Mnohí z vás si kladú otázku, aký typ formulára majú vyplniť. Typ A alebo typ B. Pokiaľ ste mali príjmy zo zamestnania, vyplňate typ A. Avšak, ak ste mali príjmy zo živnosti, z prenajmu nehnuteľnosti alebo iné, vyplňate typ B. Okrem klasickej nezdaniteľnej čiastky máte nárok na ďalšie benefity. Jedným z nich je daňový bonus, pokiaľ máte dieťa, ktoré s vami žije v spoločnej domácnosti. Ďalším benefitom je zvýhodnenie na manželku, pokiaľ manželka nepracovala a nemala žiadny príjem, alebo respektíve príjem je menší ako 4 000 eur. Osobitnou kategóriou sú dôchodcovia. Tí žiaľ nemajú možnosť si uplatiť nezdaniteľný základ dane. Týka sa to iba starobného, predčasného starobného a výsluhového dôchodku. Pozor, invalidný dôchodok sa sem nezarátáva.